presýtený stav toho zachraňovania všetkého okolo, ale práve, že permakultúra sa snaží vyvážiť to, že je to vlastne stredobodom toho je človek. Hovoríme my tomu dizajn na katastrofu. Hej, že ten permakultúrny dizajn má svoju variáciu A, podľa ktorej je zhotovený a súčasne existuje variácia B, aj C, aj D, keby náhodou. Väčšinou sa ľudia zomknú, keď je veľmi zle, tak sa zomknú a vytvoria spätne to spoločenstvo. A nám bolo teraz určitú dobu celkom dobre a aj individuálne, že my sme si vystačili aj ako jedinci sami. Ale v tých krízových situáciách sa to stále dookola ukazuje, že v podstate v krízovej situácii je potrebné mať to spoločenstvo. Každý problém má aspoň jedno pozitívne riešenie. A to je veľká odpoveď na to, čo si sa pýtal, na ten strach z tej zmeny, pretože keď človek vnútri má prijatú túto tézu, tak vie, že ešte len nevidí to riešenie, ale ono tam už existuje. Tú adaptáciu urobiť spôsobom, že my nemusíme klesnúť až na absolútne dno, z ktorého sa budeme veľmi ťažko odrázať, ale že my sme v úrovni, kde je veľmi dobré. A my keď teraz správnym spôsobom to uchopíme, tak my môžeme na tej vlne sa niesť ďalej. To spojenie architekt a záhradný architekt, lebo tam je veľa potom toho, čo sa dá spojiť a má to akoby synergický efekt. Hej, napríklad tá práca s vodou, z domácnosti a zo záhrady sa dá nádherne prepojiť, prijať trebárs ten biofilný typ dizajnu, kde naozaj tá zeleň hrá a nie je len estetickým doplnkom, ale naozaj je tam pre toho človeka prítomná. Nie, že tvorím dielo, nejakú masu, ale že tvorím priestor pre ľudí. A toto je podľa mňa veľmi dôležité si uvedomiť, že my sme v službe, či záhradní architekti, alebo normálni architekti stavební, že my sme stále v službe človeku. Že ja teraz, v tejto chvíli tu a teraz tvorím to, čo budú žiť moje deti. To ja teraz tvorím, čo budú žiť moje deti. A každý si potrebuje na to odpovedať sám. Čo za tú vetou ďalej doplní. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme, že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína. Paťka, vítaj u nás v Centre adaptácie odolnosti v podcaste Adaptuj.sk. Ďakujem veľmi pekne za prijatie, za pozvanie. My sa budeme dnes rozprávať o permakultúre, o permakultúrnom dizajne. Začal by som vyslovene hneď takto, skôr ako prídeme k nejakým vysvetľovaniam terminológií, začnem hneď takto z hurta. Že ja vnímam ako permakultúrny dizajn, permakultúra ako ten koncept, v podstate nejaké prírode blízke nakladanie s krajinou, s prírodou, s poľnohospodárstvom. Vidím obrovský prienik taký presah do budovania adaptácie, do budovania klimatickej odolnosti. To znamená ako veľmi dôležitý nástroj adaptácie na klimatickú zmenu. Tak na záver sa spýtam, akože je moja domnienka správna? Áno, pravda, že permakultúra v prvom rade pôvodne sa venovala krajine a hlavne tej poľnohospodárskej, záhradníckej. Jej prvotným cieľom bolo produkovať čo najviac potravín ekologickým spôsobom všade, kde je to možné. Ale z dlhodobého hľadiska, ani možno nie až takého dlhodobého, v tom horizonte, keď vznikala, sa dá povedať, že sa prišlo na to, že nedá sa vytrhnúť to záhradníctvo a poľnohospodárstvo vonku z toho systému života človeka a veľmi rýchlo sa do permakultúry zahrnuli všetky ostatné odbory súvisiace s danou témou, čiže práca s vodou, architektúra, odpadové hospodárenie. Takže sa permakultúra veľmi rýchlo nabalila vlastne na taký ucelený koncept a to poľnohospodárstvo vždy ostalo ako také gro, pravda, že? Dobre, tak skúsme teraz prejsť k tej terminológii, čo to teda vlastne permakultúra je, hej? Čo si človek má pod tým predstaviť. Ja si myslím, že nebude moc odvážne, ak budem tvrdiť, že väčšina ľudí toto slovo vôbec nepočula. Áno. Ja viem, že ja som sa prvýkrát s tým slovom permakultúra stretol
To bolo tesne po mojom návrate z Kanady, kde som študoval architektúru a tým, že ja som mal takú špecializáciu, že architektúra, ako voláme to pracovne, že zelená architektúra, som mal hodne predmetov na fakulte Environmental Sciences, environmentálnych vied a tam sme veľmi často mali takú tému, keď sa začalo baviť o klimatickej zmene, tak veľmi často v Kanade sa venovalo téme permafrostu, roztápavne permafrost. A ja keď som prišiel a počul som slovo permakultúra, prvé, čo mi niečo napadlo, že čo tu ako s tým permafrostom, že akože niekto niečo rieši ako v týchto zemepisných šírkach. Až potom som teda pochopil, že to frost a kultúra, tam bol ten zásadný rozdiel, akurát to perma to malo spoločné. Takže skús nadám takú stručné ako keby zrozumiteľné vysvetlenie, čo to teda permakultúra je. Ja radšej vždycky začínam tým, čo je permakultúrny dizajn, lebo možno viacej opisuje to, čo to vlastne je. Permakultúrny dizajn už je samotné navrhovanie, plánovanie krajiny. Donedávna, do 90. rokov sme používali termín udržateľným spôsobom. Ale zistilo sa, že keby sme išli udržateľným spôsobom, tak je to neudržateľné. Takže už dneska sa viac používa termín regeneratívnym spôsobom plánovanie krajiny a to je narábanie aj so zdrojmi. V mestách permakultúra sa aplikuje od balkónu až po celé sídliska, pod navrhovanie celých komplexných miest dokonca. Čiže permakultúra je vlastne výsledkom toho plánovania. Je to nejaký typ životného štýlu, ktorý v sebe zahŕňa tú filozofickú úroveň, ktorú permakultúra obsahuje, a to je, že starostlivosť o zem vo všetkých jej formách, čiže o vodu, o pôdu, o rastlinstvo, o zvieratá a tak ďalej, o proste tie zdroje. A aj o človeka, že tam je ten prienik toho, že aj človek v tom potrebuje žiť spokojne, že nie je to len nejaká záchrana, nejaký taký ten príliš presítený stav toho zachraňovania všetkého okolo, ale práve, že permakultúra sa snaží vyvážiť to, že je to vlastne stredobodom toho je človek. Že vlastne on tam potrebuje žiť, takže on potrebuje tie zdroje. A s tým súvisí ten tretí pilier, ktorý rozpráva o tom, že vlastne človek, ktorý sa venuje permakultúre, si sleduje svoje limity spotreby, že hľadá v tom dennom živote spôsob, ako pracovať tak, aby udržal svoje limity v nejakej harmonii a keď ich má trebárs viacej, tak sa o ne delil. To môže byť, to sú jeho produkty nejaké, ale to môže byť aj čas, jeho vedomosti, čokoľvek. Čiže je to, povedzme, že úplne bežnými slovami by sa dalo povedať, že permakultúra je idealizovaná predstava o tom, ako žiť spokojný život tak, aby som ja nikomu zle nerobila nič a mne sa darilo a som bola šťastná. Že v podstate taká tá úroveň toho bežného laika. Ale na tej odbornej úrovni v podstate permakultúra vznikla už v 70. rokoch. A už vtedy zahrňala, keďže vznikla v Austrálii a na Novom Zélande, už vtedy zahrňala veľké množstvo vecí rôznych technologických, ktoré my v dnešnej dobe považujeme za veľmi inovátorské a pracujúce s klímou, ale v podstate v permakultúre už boli známe veľmi dávno, len sa neaplikovali, alebo permakultúra sa brala ako taký niekde povedľa odbor, ktorý bol tak skôr na smiech a teraz až sa vlastne dostáva do toho, že to bola pravda a že to potrebujeme naozaj takto robiť. A to sa hlavne týka, keďže ja som záhradný architekt, treba z tej modrozelenej infraštruktúry, tej práce s vodou, práce s pôdou a so zeleňou. Ale nevynímajúc tú architektúru stavebnú, vôbec nie tiež. Lebo stavebníctvo predsa len má jeden z najväčších dosahov na životné prostredie v tom, ako momentálne funguje. Áno, tak stavebníctvo má dosah nie len teda, že je ako keby nositeľ toho problému, ale zároveň môže byť aj nástrojom riešenia. Áno? No každý potrebuje niekde žiť, bývať, pracovať. Ako my nemôžeme si povedať, že teraz stavebníctvo je zlé, tak ho vyškrtneme. Jasne. Musíme nájsť ten spôsob, ako fungovať ako ľudia v tom, tak aby sme vlastne to vedeli posúvať, že tie budúce generácie s tým budú ešte môcť tiež pracovať. Mne sa celkom páčilo, čo si teraz povedala, že centrom pozornosti je človek.
lebo trochu je podľa mňa na škodu veci, keď takéto, voláme to pracovne, že zelené hnutia alebo zelené iniciatívy sa stávajú do polohy akože záchrancov planéty, pretože ja tiež tvrdím stále, že aj adaptácia na klimatickú zmenu by mala byť je vlastne o tom, že tá klimatická odolnosť vlastne znamená to, že zachováme kvalitu života a kvalitu životného prostredia pre ľudí. Hej? Čiže to je to, prečo to robíme. Keď si zašla do 70, že začiatok v 70. rokoch, ja by som v podstate také jedna otázka, ako keby z dve podotázky. Poprvé teda, že ako si sa ty k tomu dostala, k permakultúre. Zároveň ja viem svojím spôsobom odpovedať, že v zásade už tvoj otec, Karol Končko, patril medzi priekopníkom permakultúry už povedzme v tých 70 rokoch. Tak povedz nám trochu o ňom, že čo vlastne on robil, lebo mne to, poviem tak, ja keď som sa to dozvedel, mne to prišlo až také, že v dobe plánovaného hospodárstva, v dobe, keď ten Julius Satinský nad tým čmeliakom lietal po celom Československu, áno, a prášil všetko proste, čo sa pohlo, tak v tej dobe, keď niekto došiel a vlastne s takouto myšlienkou permakultúry, to musel byť vyslovene, že nepriateľ ľudu, podľa mňa, áno? Takže že ako teda, čo tvoj otec robil a teda následne, aký to malo vplyv, teda predpokladám, že to je dôvod, prečo sa tomu venuješ ty, aký to malo vplyv na teba a ako si teda ty potom k tomu dostala profesionálne. No, zjavne to malo veľký vplyv, tak som dcéra, otcovia majú veľký vplyv na svoje céry. Ja som sa v tých 70. rokoch narodila, ale teda prv, než som sa ja narodila, môj otec žil v Anglicku určitú dobu a potom sa vrátil. V podstate v 70. rokoch sa vrátil z toho Anglicka a doniesol si kopec kníh a doniesol si práve tie idei toho ekologického toho takého hippisáckého prostredia, že proste neubližovať tej planete, ale proste s ňou sa snažiť žiť, byť jej súčasťou. A toto ho hodne chytilo a v podstate celý svoj zvyšok života tomu venoval. A keďže bol, povedzme, že teda keď sa vrátil, tak už to mal taký byľak na sebe tým pádom, takže on nikdy nedostal žiadne kvalitné miesto pracovné, a robil presne tie také disidentské práce, že proste kuriča, drevorúbača a tak. Ale ono to malo vlastne veľmi dobrý vplyv na ňo, pretože v tej práci mal obrovské množstvo času na premýšľanie. On bol veľmi premýšľavý a vlastne stále sa snažil to ekologické nejako presadiť. Knihy prekladal, bol prekladateľ, potom už profesionálny v 90. rokoch a vlastne z tých kníh sa všetky tie myšlienky o tom ekologickom poľnohospodárstve vytiahol. A určitú dobu pracoval na čističke odpadových vôd ako kontrolor a tam sa pozeral na to, koľko odpadu tam prichádza a že sa nejakým spôsobom neupravuje ten odpad, nevyužíva a začal rozmýšľať o koncepte toho, ako by sa dalo vlastne vytvárať krajinu, ktorej sa všetko recykluje, ktoré všetko ostáva v tom regióne, kde sa to vyprodukuje prvovýrobne, tak sa to aj spracuje, aj sa to míňa a to v tej dobe, áno, komunizmu, niečo ako cirkulárna ekonomika to neexistovalo, ale vlastne ten jeho projekt sa nakoniec volal Ekoland a vlastne smeroval k bioregionálnemu rozvoju, že každý región sa má rozvíjať podľa toho, na čo je naozaj vystavaný, na čo je zameraný, že tí, čo žijú v kopcoch, by mali chovať ovce a mali spracovávať drevo, ale až do výrobkov, nie, že iba, hej. Len vyvážať guľatinu. Áno. A proste tento koncept vymyslel a dokonca ho ešte stihol poslať aj komunistickej vláde, ale prv než teda to vláda nejako si stihla prečítať a tak bol vlastne koniec. Ale on s týmto konceptom už ja ani neviem, akými cestičkami sa dostal na nejakú, myslím, že konferenciu v Kodani alebo niekam. A keď prednášal s výzvou, že chce pomôcť, aby toto sa udialo, aby tento jeho projekt ako sa presadil v tom Československu, tak niekto mu tam povedal, že Charlie, you invented permaculture. Že vymyslel si permakultúru. A vlastne z toho druhého konca, že on išiel z hora dole a bežná permakultúra, ktorú my poznáme ako z kníh alebo z telky, je tá z dola hore, že urobte si niečo v záhradke, potom urobte niečo pre svoju komunitu a potom sa môžeme rozvíjať ďalej. A on išiel z tej veľkej cesty z hora, že rozvinieme celý región a to bude mať dosah na každého potom. Teda na teba to malo teda vplyv evidentne.
Ale to znamená, to si mám predstaviť akože také, keď si ty si povedal, že slovo, že prišiel vlastne ako hippisák, to sa akože mám predstaviť akože také hippisácké detstvo, alebo že akým, áno, okej, jednoduchá. Môj otec, áno, cvičil jogu a bol vegetarián a všetko možné, čo k tomu patrilo, takže hej, ale a chodilo k nám veľmi veľa ľudí a s nimi sa stále rozprávalo o tých témach. V podstate na mňa malo vplyv, že som jedináčik a som v podstate nemala čo veľmi iné, iba to počúvať alebo sa hrať popri tých dospelých ľuďoch niečo. A vlastne na mňa to malo taký dosah, že ja si pamätám, že oco mi kúpil Lego, asi mala som 4 roky, kúpil mi Lego. A ja od toho momentu, ja som vždy túžila byť architektkou. Nakoniec som sa stala záhradnou architektkou, ale vo mne vnútri moja duša je veľmi staviteľská. Každý, kto ma pozná, sa smeje, pretože vie, že ďaleko viacej staviam na svojich pozemkoch, ako robím záhrady. A vlastne, ale ten vývoj potom išiel spolu, že stále počúvate nejaké myšlienky, to sa nedá obísť a v podstate ja nepoznám nič iné, dá sa povedať. Že až do svojich 20 rokov som vlastne išla krok za krokom vedľa otca. Chodila som na kurzy spolu s ním, on bol tlmočník a ja som tiež vedela anglicky, takže sme tlmočili tie kurzy, oni boli pôvodne tie prvé v angličtine, lebo tí lektori museli prísť z cudziny, tu nikto o tom nič nevedel, takže v tých 90 rokoch vlastne a tým pádom, keď som bola na tom kurze prvý, druhý, tretí, štvrtý krát, tak už sa tomu nedalo vlastne vyhnúť. Ty si vyštudovala Slovenskú poľnohospodársku univerzitu a tam si teda išla ešte už po. Áno, už som mala niekoľko kurzov za sebou a v podstate spolužiak na strednej škole mi povedal, že Patricia, že tam som objavil, že v Nitre je nejaká záhradná architektúra. To by mohlo byť niečo také, čo by ťa mohlo baviť. Hej, že aby si aj štempel na to mala. Určitým spôsobom, aby som sa viacej sprofesionalizovala, povedzme to. A pre mňa bola tá škola obrovskou radosťou. Na rozdiel, čo som videla niektorých mojich spolužiakov, mne to robilo obrovskú radosť, pretože ja z toho, že som vlastne začala z tej praxe, tak bolo, že každý jeden predmet mne dával zmysel. Či to bola hydrológia, meteorológia. Ja som proste vedela už z toho permakultúrneho, že to všetko budem potrebovať na to, aby ten dizajn mohol vzniknúť. Že ten dizajn záhradný nie je zmesou akože môjho talentu a poznania drevín, ale že ja musím ovládať, ako funguje pôda, ako funguje počasie, ako sa správa klíma, že všetky tieto drobné detaily ovplyvnia, či ten dizajn nakoniec bude udržateľný. Či bude adaptovaný na tú klímu, či on bude správne fungovať. Takže pre mňa bolo štúdium na vysokej škole úplne, že ja som bola vo vytržení blažená, lebo to, čo som vedela, som si zrazu potvrdzovala na tej vedeckej úrovni a začala tomu aj vedecky rozumieť, nielen ako byť tak užívateľsky. Si mala teda hlavne tú výhodu, že si teda neprechádzala pri tom učení tým procesom a na čo mi toto bude. Áno, vôbec. A bolo vidieť, že aj na tá druhá strana na to výborne reagovala, že profesori mali študenta, ktorému žiaria oči a pamätám si, že v tej dobe ešte žil pán profesor Demo, ktorý učil trvalo udržateľný rozvoj a ten bol šťastím bez seba. A keď tam prišiel z Upsalu niekto zo Švédska, tak na mňa prstom ukazoval v sále, že to je ten jeden žiak, ktorý vie, čo je permakultúra. Dobre, tak poďme teda si priblížiť teda... Ty si teraz povedala také spojenie, teda, že klimatická odolnosť a permakultúra, áno? A teraz skús nám teda porozprávať o tom, teda, že ako reálne, ako reálne môžeme teda ten permakultúrny dizajn nám pomáhať tej klimatickej odolnosti. Poviem, kde mám ja hlavnú takú dilemu v tomto. Ako samozrejme som presvedčený o tom, že permakultúrny dizajn tvorí a bude tvoriť ešte ďaleko väčší ako keby nástroj tej klimatickej odolnosti, ale mám takú jednu dilemu v tom. A síce nasledovne, že v tzv. Sadovkári, keď dneska už teda krajní architekti, ale historicky handlivo nazývaní sadovkári, áno, v projekte sadových úprav vždycky bolo niečo také, že používať k dreviny miestnej proveniencie a keď to kontrolovali, tak len miestne. A keď počujem to slovo permakultúra, tak to si vlastne beriem, že hľadám riešenia prírode blízke, vychádzajúc z toho historického, ako sa vlastne to vyvíjalo. To je moja hypotéza, hej? Áno. To mi môžeš vyvrátiť, hej?
A to znamená, že keď vlastne vychádzam z niečoho, z nejakých poznatkov z minulosti, až by som povedal z takých ľudových múdrostí, tak ako sa toto dá aplikovať na budúcnosť, o ktorej nevieme, aká bude, pretože to je tá samotná podstata tej klimatickej zmeny, že to, čo tu rástlo pred 100 rokmi, tu za 30 rokov rásť už nebude. No, permakultúra dokonca aj vo svojej definícii toto má zahrnuté, že permakultúrny dizajn je zmesou tradičného, moderných technológií a ekologických prístupov. Permakultúra ako taká sa definuje ako súhrn pozitívnych riešení a zbiera vlastne riešenia z celého sveta a testuje ich v rôznych klimatických prostrediach a to robí od svojho vzniku toto. V podstate je rozšírená po celom svete a od Afriky cez proste Áziu, hoci kde nájdete permakultúrne projekty a oni testujú to tie princípy permakultúrne vychádzajú z ekológie, z ekologického fungovania systémov prírodných a sú prijaté do toho systému, ako vytvoriť ten ľudský. Ale je vždycky ten ľudský systém, pravda, že adaptovaný na tú klímu. Čiže povedzme, že áno, sú nejaké tradície. Z toho tradičného môžeme povedať v permakultúre, že sa používa napríklad tie prírodné stavebné materiály, že hlina, slama a tak ďalej, že s týmto sa tam hodne pracuje, s recykláciou a s využívaním lokálnych miestnych zdrojov. Ale čo sa týka architektúry záhradnej drevín, tak tam je to natočené skôr práve na, hovoríme my tomu, dizajn na katastrofu. Že ten permakultúrny dizajn má svoju variáciu A, podľa ktorej je zhotovený a súčasne existuje variácia B, aj C, aj D, keby náhodou. Takže väčšinou je napríklad presítený viacej druhmi rastlín, ako by možno bežne človek očakával, lebo sa tam ráta s tým posunom, že môže to byť aj že nejakým iným smerom sa to môže posunúť, takže OK, tak pridajme aj niečo teplomiernejšie, pridajme aj niečo, čo odoláva viacej ako by trvár zmrazu a že vôbec nie sme akoby takí striktní v tom, že teraz to musí byť len miestne, lokálne, alebo že iba to tradičné, čo bolo. Práve, že je tam veľká miera tých pokusov, toho experimentovania, čo bude naozaj fungovať. A myslím, že práve to je to, že permakultúra s týmto začala oveľa skôr, než začala byť zjavná tá potreba, že pôvodne to bol skôr myslené možno, že z hľadiska pestrosti toho systému a teraz sa to vlastne osvedčuje v tom, že tie systémy sa vedia, proste dačo prestane rásť, nedarí sa tomu, tak už je tam, nemusím až tedy začať robiť tú náhradu, už tá náhrada tam existuje. Čiže vlastne tá pestrosť je primárna funkcia nie len teda to, že to povedzme lepšie vyzerá, pretože tam je tá diverzita, ale tá diverzita zároveň znamená aj to, že potom si niečo z toho sa už len chytí a budúcnosť a časť a príroda si vyberie, ktoré z toho sa chytí, ale už to tam bude. Áno, a väčšinou sa dokonca pracuje s tým, že sa vysádzajú celé spoločenstva, že sa to nesadia ako jednotlivé druhy, ale že tá snaha je vlastne urobiť určité hotový ako keby biotop, vytvoriť a aby tie rastliny hneď začali sa vzájomne podporovať, lebo to už teraz už je známe celkom pomerne všeobecne, že rastliny vlastne sú schopné komunikovať, schopné sú si pomáhať a tak ďalej a vlastne ten cieľ je takto ich podporiť. Ale pravda, že povedzme, že v dnešnej dobe, aby som to povedala, lebo aj permakultúra sa vyvíja. Ako sa vyvíja to, že je problém nejaký, tak sa aj permakultúra na to... Riešenie sa musí vyvíjať. Aj riešenie sa musí vyvíjať, že pred 50 rokmi to bolo zamerané na ekologické poľnohospodárstvo, na základné veci toho, ako má fungovať poľnohospodárstvo. V dnešnej dobe je to oveľa viacej... Pravda, že zamerané trebárs na mesta, na udržanie miest pri živote vôbec, na prácu s pôdou. Vlastne tú pôdu začíname objavovať iba posledných pár rokov na tej mikrobiálnej úrovni. Tomu veci nevenovali doteraz až takú veľkú pozornosť a teraz sa zisťuje, že vôbec aby nám narástli stromy, tak musí najskôr existovať určitá mikrobiológia a vlastne teraz sa hodne tá pozornosť aj permakultúry smeruje na prácu s pôdou. Tá práca s vodou to už mala zmáknutá permakultúra veľmi dávno. To už ja, keď som sa učila kurzy, tak sme sa učili všetky možné vodozádržné opatrenia od výmyslu sveta. Takže, a to bolo v 90. rokoch. Takže teraz je to skôr zamerané na pôdu. A čo je ešte možno zaujímavejšie, aj keď
je, že permakultúra je úplne teraz nasmerovaná na človeka ako takého, na vlastne adaptabilitu človeka v tom, na spoločenstvo, na to, ako vlastne tú ľudskosť udržať, ako udržať schopnosť, že človek sa je schopný adaptovať, že sa nerúca z toho, že je zmena, že vlastne tá psychologická úroveň permakultúry je teraz veľmi zaujímavé, že lebo my už akoby technologicky, ako spracovať so stromami, pôdou, vodou, my všetko toto už vieme. Dá sa povedať. A to som sa chcel spýtať, zrovna tu mám ďalšiu otázku, že keď človek počuje slovo permakultúra, tak presne tak si predstaví to, či už to ekologické staviteľstvo, alebo si predstaví tie rastliny, áno, alebo teda vodozádržné opatrenia, ako keby, že narábanie s tou hmotou, ale potom, že či to má, a už si mi v zásade odpovedal, ale rozvíni, že či to má potom teda ešte ten ďalší rozmer napríklad, že práca s komunitou. Áno, to znamená, že akým spôsobom permakultúrna filozofia alebo permakultúrny dizajn alebo základy alebo princípy permakultúry vlastne môžu pomôcť k budovaniu nielen klimaticky odolného, povedzme, toho mesta, alebo teda tej zelene v tom meste, povedzme, ale aj v budovaniu klimaticky odolného človeka a komunity. Človeka, jak si presne podal, psychického hľadiska, pretože klimatická úzkosť je normálne reálny jav. Áno, to je úplne že šialenstvo. A stále podľa mňa, ja si myslím, že úplne nepomáha to, ako keby to strašenie tou budúcnosťou, že to vôbec není dobrá cesta, že poďme toto robiť, lebo zachránime planétu a keď to neurobíme, tak všetci skončíme v pekle, lebo vystúpi teplota o 100 stupňov. Lebo proste toto je ako dosť kontraproduktívny smer, ale zároveň teda tak klimaticky odolná spoločnosť znamená klimaticky odolné jednotlivca, to znamená toho psychicky vyrovnaného, čo sa v tej situácii nebojí, a potom komunity a potom samozrejme celú spoločnosť. Celú spoločnosť to už by som nechal tak, ale zostaňme pri tých komunitách, lebo práve tie permakultúrne rôzne iniciatívy typu tie záhradky a tak, to je v zásade je teda nejaký nástroj na budovanie tej klimatickej odolnosti komunít. Áno? Či už tej psychologickej, alebo dokonca aj takej, že áno, že viem si vypestovať nejakú potravinu v podstate lokálne, miestne, nemusím čakať, lež príde v kamione z Portugalska. Dobre, tak skúsim to nejako uchopiť. Permakultúra tým, že je to nejaký celý koncept, tak má svoju filozofiu. A tá filozofia je práve veľmi zaujímavá tým, že ona už od svojho počiatku rieši aj túto otázku, že to nenechala bokom až na teraz, ale proste už som spomínala, že je tam tá starostlivosť od človeka vyslovene zadefinovaná a že je tam nejaký pojem zdieľania a limitov spotreby. A to zdieľanie v tom je veľmi kľúčová vec, ktorú sme sa trošku odnaučili medzi časom, lebo nám bolo, povedzme, že dobre. Väčšinou sa ľudia zomknú, keď je veľmi zle, tak sa zomknú a vytvoria spätne to spoločenstvo. A nám bolo teraz určitú dobu celkom dobre a aj individuálne, že my sme si vystačili aj ako jedinci sami. Ale v tých krízových situáciách sa to stále dookola ukazuje, že v podstate v krízovej situácii je potrebné mať to spoločenstvo. A to, čo ja mám na permakultúre veľmi rada je, že nemusíme čakať do tej krízovej situácie, že môžeme to spoločenstvo mať stále k dispozícii. A to je, že vlastne vedieť si vybudovať dobrý vzťah. A treba aj so susedom, ktorý je úplne antiekologický. A vedieť ale nájsť tú spoločnú úroveň, ktorej sa vieme pochopiť a tým pádom si vieme byť v nejakej chvíli oporou, keď príde akoby na niečo zložitejšie. Hej, čiže permakultúra hodne sa snaží nájsť tú úroveň, v čom si rozumieme. A neťahať zbytočne do diskusí vecí, ktorých je veľmi ťažké nájsť spoločnú úroveň alebo jednotný absolútne názor. A
to je možno také zaujímavé, že keď stretnete ľudí, ktorí sa venujú permakultúre nejakým spôsobom, oni už zakopli, tak málo kedy sa dostanete v diskusii na politiku, na náboženstvo, na také ako veľmi deliace témy, ale tí ľudia s vami budú rozoberať to, že teraz akurát skúšajú pestovať huby, alebo že teraz túto technológiu novú si zohnali a testujú ju. Proste, že praktické veci. A čo má permakultúra v tejto úrovni možnosť ponúknuť je, že tam je základný postoj vnútorný, ktorý každý, kto je dizajnérom, si potrebuje osvojiť, a to je, že každý problém má aspoň jedno pozitívne riešenie. A to je veľká odpoveď na to, čo si sa pýtal, na ten strach z tej zmeny, pretože keď človek vnútri má prijatú túto tézu, tak vie, že ešte len nevidí to riešenie, ale ono tam už existuje. A preto je tá komunita taká dôležitá aj v bežnom živote, pretože ja mám nejaký problém, ja napriek tomu, že 30 rokov sa tomu venujem, tak ja zďaleka ako neovládam všetko, to sa nedá vedieť všetko, ale ja viem, koho sa môžem spýtať. Keď mám problém s ovocným stromom, keď mám stavebnícky problém, taký, onaký, a toto je tá sila tej komunity. A my potrebujeme aj v tom bežnom živote, aj ten bežný človek objaviť túto silu toho, aké je to nádherné sa mať na koho obrátiť spoľahlivo. Že AI veľa poradí, ale ja mu na základe ešte nevykope, hej? Tu by som sa na chvíľu zastavil, lebo som si spomínal na rozhovor, čo som mal s Katkou Smatanovou z Fakulty architektúry. Ona sa venuje komunitám a bavili sme sa o klimaticky odolných komunitách a bavili sme sa o tom aj spôsobe výstavby, takom, voláme to pracovne, že družstevnom, alebo také, že keď sa dajú ako skupina ľudí dokopy, že niečo spolu vybuduje, tak ona teda hovorila, že u nás je to ďaleko komplikovanejšie, lebo máme práve za sebou tých 40 rokov toho socializmu, ktorý v zásade síce na oko sa tváril, že vlastne stmeluje tú spoločnosť, ale v zásade vytvoril v nás také nejaké psychické bariéry. Vlastne čo je všetkých je nikoho. Asi takýto sme si nejaký osvojili a proste a potom následne vznikla obrovská nedôvera medzi ľuďmi, že vlastne tieto komunitné, či už to bude komunitná spolupráca, čiže to len spolupráca ako taká, alebo to je spolupráca na nejakej záhradke, alebo že budovanie záhradky, alebo nebodaj, že by spolupráca, že budujeme spoločnú ulicu, alebo nebodaj bytovku, áno. Tak čo je podľa teba ako keby teda tvrdíš, že všetko má minimálne jedno riešenie, áno? Dobre, čiže čo je podľa teba akože to riešenie, ako preklenúť túto vzájomnú nedôveru, ktorá v našej spoločnosti je, a ja mám teda pocit, alebo si myslím, že to tak je, že ešte sa stále viac a viac prehlbuje práve, lebo tie sociálne siete všetko ženú na dve okrajové polohy. To je jedno, aká téma, či sa budeme baviť, akej farby je tento gauč, furt budú dve krajné polohy, hej, či je tmavý, alebo ešte tmavší, to je zásadný rozdiel, hej. A že v tejto spoločnosti, že ako teda docieliť to, čo si teraz vlastne povedala, že ako každý jednotlivec má na to prísť, alebo ako spôsobiť to, aby tí ľudia teda hľadali to, čo majú spoločné, nie to, čo ich rozdeľuje. Joj, no. Ťažko som zarúbal. Áno, ťažko si zarúbal. Ja teraz skočím úplne mimo. Keď môj otec prišiel s permakultúrou, tak sa mu smiali. Úplne. Ešte aj ekológovia sa mu smiali. Veľký titulok v jednom veľmi bulvárnom časopise vyšiel Satanov súkromný raj. A bolo to veľmi... Počkaj, bulvárnom časopise za socializmu, to sa bavíme čo, Rude právo? Nie, to dobre môžem povedať. Plus 7 dní, nie, už v 90 rokoch, hej. A bolo to dosť nepríjemné. A bol vlastne, povedzme, že akoby blázon. Že to sú hlúposti, čo rozprávaš. Potom prišla tá moja generácia, oco sa to žiaľ nedožil, kde ja som medzi tým muž, ale že vlastne už vieme, že je to v poriadku, ale ešte sme sa to nenaučili. Ešte nevieme, ako. My už vieme na logickej úrovni. Vieme, že prečo? Áno, aj vieme, že by sme mali. A ešte sa nám do toho nechce. Ale čo ja vnímam, že funguje, je budovanie dôvery.
to určite, že postupne malé kroky budovania dôvery. Hoci aj s tým susedom. Proste to, že on páli pneumatiky, tak teraz ja by som mohla ako chodiť a kričať cez pod alebo čo, ale ja radšej prídem, spýtam sa, či potrebuje pomôcť a podám mu koláč trebárs. To drobné budovanie dôvery, láskavosť a čo je na to treba, je stretávať sa. Na to je potrebné sa fyzicky stretnúť. Už Facebook nevyrieši, hej? Facebook to podľa mňa nikdy nevyrieši a to fyzické stretávanie sa vnímam, že má obrovský dosah na ľudí. Preto aj sa snažím ako vytvárať také prostredia, alebo aj moji kolegovia, kde sa ľudia fyzicky stretnú. A tam zrazu, keď sa s tým človekom rozprávaš, tak je to iné. Väčšinou prídeš na to, že vlastne není to až taký odskok, ako si možno myslel z Facebooku. Hej, že veľakrát sa tam vyhrotené názory prezentujú, ale ten bežný život vlastne každý z nás, ja si myslím, že každý z nás, že ste aj ten, ktorý sa nám zdá už úplne, že obrovským nepriateľom, má jediné želanie a to žiť šťastne. A každý na to hľadá svoje cesty, hej? A niekto horšie, niekto lepšie, ale v podstate, že pri tom stretávaní sa vzniká práve ten princíp, ktorý permakultúra má v sebe, to je princíp ekosystému, že keď sa stretnú dva rozdielne systémy, vzniká tzv. Ekotóm, rozhranie. To je ekologický pojem, že máš les a lúka a keď sa stretne les a lúka, tak nie je 1 plus 1 2, ale 1 plus 1 je 3, 4, 5, lebo na tom rozhraní nebudú len kvietky a stromy, ale aj kríky, aj huby, aj všetko. Oveľa väčšia diverzita vzniká. A pri tom stretávaní sa, aj keď stretneš človeka, ktorý akoby na prvý pohľad nemusí byť akoby tebe sedieť, ale keď sa stretne a hľadáte tú spoločnú bázu, tak z toho môže vzniknúť úžasná vec. Ja snažím sa aj každého, pretože ja som teraz prioritne posledných 20 rokov skôr lektor, naučiť, že keď zostavujú sa pracovné týmy, tak nie takých, čo ťa klepú po pleci a teraz všetci buďme v tíme rovnakí, ale že na to, aby vzniklo pekné dielo, fakt ako vymakané dobré, je práve dobré si prizvať ľudí, ktorí sú názorovo rozdielni, alebo aj ako v profesiách veľmi rozdielni. Áno, multidisciplín. Aby proste sme sa pozreli na tú vec z veľmi rôznych hľadísk. Že nie len, aby to bolo krásne, alebo len, aby to bolo funkčné, alebo len nejaké konkrétne. A toto ja vnímam, že mohla by byť najlepšia cesta stretávať sa, vedieť sa naučiť počúvať a čítať medzi tými riadkami, čo chce byť naozaj povedané, ale to dneska ako toto je, že normálne sa budeme musieť učiť. Zjavne. No. Ja sa na kurzoch sa snažím to robiť tak, že ľuďom zadávam spoločné projekty. Že keď robia projekt, tak na tom robia 4-5 ľudia. A veľakrát o tom počujem, že ešte v živote som nerobil v tíme. Hej, a to je smutné teda, hej. Lebo potom my nevieme spolupracovať a potom akákoľvek adaptácia bude pre nás veľmi náročná. Lebo ako jedinec nikto ešte toto nezvládol, ako vždycky za celé tie tisíce rokov civilizácií iba to spoločenstvo bolo spolu schopné to akoby prekonať, keď sa zomklo to spoločenstvo. To bol samotný ako princíp evolúcie, bolo o tom ľudského druhu, bolo o tom, že takže podporovať to prepájanie sa, akoby tú komunikáciu a byť schopný vypočuť iný názor a snažiť sa počuť medzi riadkami, čo chce byť povedané tým iným názorom, kde je tam strach, lebo väčšinou tam koľko razy ja si vypočujem o tom, že jazierka nechceme, pretože sa nám komáre a deti sa nám utopia a tak ďalej. Dlhé roky bola moja jediná skúsenosť, že pri sávačku do jazierka mi spadli iba 2-krát ľudia a to vždy boli podnapití, dospelí. Som chcel sa spýtať, že či tam nebol problém. A proste, že a keď ako už viem, už to poznám a viem, že je to zo strachu, tak viem odpovedať na to relevantne. Áno, keď máte strach, tak sa dá možno urobiť takéto opatrenia, také opatrenia. Áno. Permakultúra má obrovskú výhodu, že je veľmi vnútorne flexibilná, že tam nie je nejaké zadanie, že toto sa smie a toto sa nesmie. Tak toto tam nie je. Dokonca ešte aj v tej ekologickej úrovni, just v tom stavebníctve je to veľmi zaujímavé, pretože pre mňa osobne v mojej hlave nie je permakultúrna architektúra a ekologická architektúra sú nie rovnaké pojmy. Že to napríklad permakultúrna architektúra sa
je za mňa Reynolds, hej, ktorý buduje z odpadu úplne, že z pneumatík, z PET fľaš, hej, ale keď si predstavíme situáciu, že sme na Haiti, vybuchla sopka a nikde nič nie je a jediné, čo tam sa po zemi váľajú, sú PET fľaše a ide o ľudský život, tak teraz nebudem špekulovať, či je tá architektúra dostatočne ekologická, keď potrebujem zachrániť život. A toto chcem povedať, že my sme v Európe a bavíme sa o permakultúre, ale permakultúra v mojich očiach, hej, je život zachraňujúci systém. Ona naozaj je v Afrike, v Indii, v Kambodži, proste v takých tých extrémne chudobných štátoch sveta. Nemá tu úroveň toho piplania sa, že čo bude mrkva s cibuľou a či bude mať špirálku alebo jazierko na kúpanie, ale že čo sa ráno, či mám čo jesť, či mám ešte vôbec aspoň glk pitnej vody a tam tie systémy enormne pomáhajú. Hej? Že my tu v Európe v podstate máme obrovskú výhodu, že my môžeme tú adaptáciu urobiť spôsobom, že my nemusíme klesnúť až na absolútne dno, z ktorého sa budeme veľmi ťažko odrázať, ale že my sme v úrovni, kde je veľmi dobré. A my keď teraz správnym spôsobom to uchopíme, tak my môžeme na tej vlne sa niesť ďalej. Hej? Keď teraz pochopíme, že máme obrovské množstvo zdrojov, ktoré keď správne uchopíme, správne s nimi budeme pracovať, tak my pôjdeme ako na takej surferskej vlne, že my môžeme pokračovať. V rámci centra adaptácie som vytvoril taký slogan, že adaptácia nie je len ekológia, ale je to bezpečnostná disciplína. Keď si spomenula, povedzme tú Afriku, že keď už narazili na to dno, tam už im je to jasné, že musia dodržiavať nejaké pravidlá, aby že to je už boj o holé prežitie. Áno. Ale teraz v súvislosti s tým, že respektíve takto, ja mám za to, že tej pozornosti celej tej situácie, či je to v spoločnosti, alebo či je to nebude aj v odbornej spoločnosti medzi architektami, alebo projektantami, že vlastne tá situácia tej klimatickej zmeny ešte nedostala náležitú pozornosť, napriek tomu, že si myslím, že je zrejme, podľa mňa po trošičku zralej úvahy je zrejme, že to naozaj je to bezpečnostná disciplína. Ako si povedala, že keď to zachytíme teraz. Ako docieliť, získať? No, je veľmi náročné sa pýtam, ale ty máš minimálne, teda s týmito kurzami z lektorstvom máš akože 20-ročné skúsenosti, takže nejakým spôsobom si musela zaujať určitú skupinu ľudí touto témou, že ako to teraz spraviť, aby sme teraz zaujali, že povedzme, že všetkých architektov, všetkých projektantov, že nehovoriac o tom ináč, že my už to máme v stavebnom zákone, že v stavebnom zákone je konkrétny paragraf, konkrétny odsek, ktorý pojednáva o to, že projektant je zodpovedný za návrh budovy, aby bol v súlade, aby bol odolný voči klimatickej zmene a zároveň znižoval vplyvy na klimatickú zmenu. Áno? Už je to v stavebnom zákone. No, to som nevedela. Teraz od 1. apríla 25. Takže a stále tie pozornosti ako keby sa nedostávalo tejto téme. Respektíve takto. Ty si povedal, že keď sa stretávaš s tými ľuďmi, máš pocit, že si rozumejú. Ja som chcel ešte nadviazať na to, že či to nebude aj tým, že to už je určitá skupina ľudí, už sa stretli s nejakým, čiže majú dobrý základ, áno? Ale potom to je nejaká, v podstate to nie je celospoločenský jav, to je nejaká bublina, áno. Ja stále rozprávam, že aj my keď chodíme, ako chodím po rôznych architektonických nejakých konferenciách zameraných na takúto zelenú, ekologickú alebo teda klimaticky odolnú architektúru, tak v zásade sa stretávame tá istá partia ľudí, že je to vyslovene to taká bublinová záležitosť a že našim cieľom je ako keby rozširovať hranice tej bubliny, áno. To znamená, ako rozširovať hranice tých... Nehovoriac, že naše bubliny sa teda akože prekrývajú a teraz je tá otázka, že ako rozširovať hranice tej bubliny a druhá otázka by bola, že či ty to vnímaš, že medzi vami, ako krajnými architektami, že či je ten pomer, tá bublina už väčšia, že či už si väčšina krajných architektov toto uvedomuje? Dobre, tak skúsim to uchopiť. Áno. Aj ja žijem celý život v bubline. Ja som to povedala, že v podstate ja nepoznám nič iné. Áno. A tým pádom žijem tak, ako žijem a môže to byť pre niekoho inšpirácia. Povedzme, že
vidieť, že sa to tak dá a že neznamená to návrat na strom niekde ako hej, že som normálne oblečená, normálne namaľovaná, hej, že a v tej súvislosti s architektúrou by som povedala, že je super, že je to v zákone už takto napísané, ale ešte nám chýbajú také tie výkonné veci. No to jasne. Pretože ja som síce záhradný architekt, ale naozaj sa dosť výrazne mocem okolo vody. A môj najväčší zážitok bol, keď som bola v Brazílii na permakultúrnom svetovom stretnutí a my sme museli, takto to poviem, my sme museli piť dažďovú vodu, tam iná voda nebola. Som bola pri rieke Amazon, som sa na ňu pozerala, som sa v nej kúpala spolu s píraňami so všetkým a ja som sa nemala čoho napiť. A potom prídem do Európy, do Paríža na letisko a prvé, čo urobím, mi treba ísť na záchod a spláchnem a uvedomujem si, že splachujem pitnou vodou. A u mňa aj teraz mi búši srdce, u mňa to urobilo taký enormný šok. Proste že nemáme ešte v zákonoch zahrnuté napríklad ochranu pitnej vody týmto spôsobom ako povinnosť. Ja môžem povedať, ako je to síce také, hádam to nikto nezneužije proti mne, ale ja mám len kompostovacie toalety. Moja mama má len kompostovacie toalety, mnoho mojich známych už má len kompostovacie toalety. A nie je to preto, že by sme si nemohli dovoliť splachovací záchod proste. Áno. Ale že je to presne opačne, že my už nechceme prispievať k tomu, že sa niekde míňa vôbec nejaká voda na moje hovienka. Hej? A že tie riešenia existujú. Spaľovacie záchody, kompostovacie toalety, od vymyslu sveta existujú, ale vlastne sa to nikde neukáže. Ja si pamätám, že som pozerala telku a boli tam top 10 najlepších domov sveta a ten prvý bol z Nemecka, ktorý sa otáčal celý za slnkom solárny nejaký. Ale point bol, že na konci bol, že pán vraví, poďte sa pozrieť do srdca nášho domu a tam bol veľký Clivus multrum záchod, čo je taký veľký kompostovací záchod a proste on bol ohromne na to hrdý. Ale kde na Slovensku vidíme, že toto je to riešenie a nebodaj ešte, že je to v zákone umožnené. Hej, nie je. Musíte deklarovať, že máte aspoň jeden splachovací záchod niekde. A jasná vec, môžeme napojiť na dažďovú vodu, ale furt to nerieši ten problém, že keď raz bude vody málo, tak aj tej dažďovej vody bude málo. Ano. A už potom budeme mať veľký problém. Môj otec už keď bol v tej Kodani na tej konferencii, už vtedy tam priniesol diapozitívy ešte o tých ekologických stavbách, v ktorých boli tie kompostovacie toalety normálne zahrnuté a tak ďalej. Hej, tak v podstate Švédi sú výrobcami takými najznámejšími tých toaliet celkovo. Takže v tomto zmysle mám pocit, že ideme dobrým smerom, ale furt tak ako ťažkopádne pomaly, že furt sa máme za mňa ešte dosť dobre, aj napriek tomu, že veľká väčšina Slovenska vidieckého toto nemá doriešené ako vodu pitnú a kanalizáciu a na to riešenie by existovalo, ale naše akoby máme taký skostnatelný ten zákon, ktorý pracuje s odpadovými vodami a ktorý pracuje s možnosťami trebárs. Toto je taký odbor tej architektúry, ktorý ja vnímam, že ešte furt akoby pokulháva hodne tá práca s vodou, ktorá by mohla byť, že by sme mohli byť prísnejšia a mohli by sme byť špička v tom uplatnení, lebo nám by sa to vlastne hodilo do všetkých tých vidieckých lokalít, kde vlastne nevieme ako inak, lebo na to nie sú peniaze, aby to sa budovali tie čističky. Ja som len že som doniesla práve, tak to skúsim na kameru ukázať, že táto kniha ju Eugen Neid napísal už v roku 1998, čo už je teda riadne dávno a práve on je teda aj permakultúrny dizajner, keby niekto nevedel o ňom. A on tú celú knihu o tej ekologickej architektúre práve týmto spôsobom napísal. Z toho pohľadu permakultúry na architektúru. A už v tejto knihe sú popísané tie toalety veľmi precízne a jednoznačne trstinové čistiarne a všetky tieto veci. Hej, ale prešlo 25 rokov a furt nič, hej. Veď to, jak si povedala, že ideme správnym smerom, len ja som raz počúval taký podcast, to bol rozhovor s nejakou pani, ona bola Kanaďanka a teraz neviem, nechcem trestnúť, že či bola z ministerstva životného prostredia alebo proste z nejakého takéhoto úradu a
a bolo to téma adaptácia teda Kanady na klimatickú zmenu. Ona to povedala tak, že je to v podstate, že smer máme dobrý, ale že je to ako keby sme išli po diaľnici síce dobrým smerom na aute rýchlosťou 50 km v hodine, ale kde si za nami sa rúti párny valec s rýchlosťou 100 km v hodine, hej. Že smer máme síce dobrý, ale to ešte nič nerieši. Takže by som ešte raz skúsil, lebo trošku si mi vyklzla z tej otázky. Dobre, berem, však ideme tu systémom tejte se mne na co chcete, na co chci odpovím, ale ja sa predsa ešte vrátim k tomu, že keďže ja mám za to, že neviem teda, že či bublina krajinných architektov v porovnaní so všetkými krajinými architektmi, či je malá. Každopádne ja si myslím, že bublina architektov v porovnaní s počtom všetkých architektov je extrémne malá. A teraz je teda moja otázka, že čo by mala byť tá motivácia, okrem toho, že zmeníte zákony, aby vlastne okrem toho všeobecného nejakého výrazu v stavebnom zákone, aby sa to pretavilo ako do skutočnej praxe, že okrem tých metód, proste tých reštriktívnych zákonom, lebo čo si budeme hovoriť, to by sme sa ešte docela dlho mohli načakať, tu nálež sa zákony začnú akože naprávať nejakým normálnym spôsobom. To znamená, že ako motivovať tých architektov? Neviem úplne, že ako motivovať architektov, ale čo ja sa snažím urobiť vlastne, Dobre. je, že ja sa snažím motivovať tých investorov. Že ja ako lektor učím ľudí, že aj toto môžu chcieť. A veľa ľudí sa na to chytá. Že OK, ja chcem aspoň dvojitý, možno aj trojitý rozvod vody. Dobre, tak mi povedz, ako by sa to dalo, aby som mohla nejako tú kompostovaciu toaletu tam ešte mať, alebo... Hej, že ja sa snažím naučiť tých ľudí, pre ktorých architekti navrhujú tie budovy, toto chcieť. No, dobre. To povedala aj Andrejka Bacová, povedala, že bolo by treba, akože keby bola celá spoločnosť tomu rozumela takýmto spôsobom, tak v podstate architekt by v podstate musel, lebo by to dostal, že to by bol najideálnejší stav, áno. Ale má to taký jeden malý háčik, že pokiaľ by nemal byť ten lídrom tej zmeny smerom klimatickej odolnosti architekt, tak znamená, pokiaľ by tým lídrom mala byť ako spoločnosť ako taká, znamená to na Slovensku najprv vychovať 5 miliónov Slovákov, áno? Alebo teda im to vysvetliť. A to mi príde ďaleko komplikovanejšia úloha, ako to vysvetliť, ja neviem, povedzme 4,000 alebo koľko je, okolo 2,000 je, tuším, komorových, tak dajme tomu, že nech je 4,000 architektov alebo koľko na Slovensku. Hej, že je to ďaleko uchopiteľnejšia skupina ľudí, ktorá sa ešte navzájom aj pozná, hej? Do nejakej miery sa navzájom poznáme. Je to nejakým spôsobom, je to nejaká komunita, v ktorej by to malo byť ďaleko jednoduchšie šíriť, ako teraz, že sa rozhodnúť, že dovzdelať, alebo vyvzdelať, alebo vysvetliť tú akútnosť tej situácie, vysvetliť akože celému Slovensku bežnému voličovi, by som až tak povedal. Áno, ja som nie taký ten nátlakový typ. Hej. Ja aj dokonca aj na kurzoch sa snažím až tak ľudí nestrašiť nejakými hroznitánskymi vecami. Snažím sa, aby začali vidieť, aké sú v tom benefity pre nich. Áno. Hej, a aj tuto asi bude veľmi obdobné, že potrebujeme vnímať tie benefity v tom. Ale je ťažké, ako keď si na druhej strane, ja si tak predstavím, že ťažké musí byť aj byť architektom, ktorý to aj vie, a má samých klientov, ktorí to nechcú, lebo majú strach z toho, že to bude niečo absurdné, bude to príliš drahé, bude to... Áno. A že určite stojí za to robiť prepočty napríklad na dlhodobé. Že OK, keď si dáte šetrné hlavice, tak toľko to sa ušetrí, keď si dáte toto, tak sa toľko ušetrí. Už teraz je ten zákon, už dlhšie platí, že tá dažďová voda nesmie ísť do kanalizácie. Áno. A teraz, ale čo... Mne sa vidí, čo by mohlo pomáhať aj architektom, je, že to som počula aj Miriam Hušťavovou, keď mala s tebou ten podcast rozprávať, že to spojenie architekt a záhradný architekt, lebo tam je veľa potom toho, čo sa dá spojiť a má to akoby synergický efekt. Hej, napríklad tá práca s vodou, z domácnosti a zo záhrady sa dá nádherne prepojiť a tieto dobré
príklady dobrej praxe, ja neviem, čo iné môže niekoho osloviť, ako je príklad dobrej praxe, lebo ja si nemyslím, že ani že človek, keď môže, tak si volí jednoduchšiu cestu. Musí mať vnútornú motiváciu, prečo. Niektorí z nás to robia z etického hľadiska, že niektorí možno, že lebo lepší projekt bude lepšie bude zaplatený, alebo že budem slávnejší. Každý má nejakú motiváciu a kým ju nemá, tak ho nezmeníme. Ani architekta, ani toho obyčajného človeka. Takže úprimne poviem, že sama takúto odpoveď úplne nemám, ale proste jediné, čo vidím, že ako tak funguje, je dobrý príklad. Vlastný dobrý príklad, že mne to funguje, ja to takto mám a mám z toho tieto výhody. Tak možno, ak ťa to zaujíma, že má takéto výhody, tak skús na to pozrieť, skúsi to vymyslieť, lebo ja vidím, že aj tie projekty sa robia fakt veľakrát o tom, že tie peniaze sa tam natlačia do veľmi maličkej guličky a ani na tie úplne bežný život tam nie je ponechané peniaze. Nie, že ešte na takéto, povedzme, že ešte stále v tomto ponímaní výstrelky. A veľmi ťažko sa nám naozaj na Slovensku, ktoré má obrovské zdrojovanie justou vodou, pitnou, vysvetľuje, že to môže byť veľmi rýchlo inak. Tu by som povedal jednu vec, že ja som trošičku skeptický k tým príkladom dobrej praxe. Nie, že by som bol skeptický voči tomu, či sa robia alebo nerobia, ale že či môžu byť dostatočnou motiváciou. A to je následovná vec, že zoberme si, ja neviem, pasívny dom. Áno. Kým pasívny dom budem argumentovať, že je dobrý, lebo je šetrí CO2, to je argument, to je hra na stenu, áno. Áno, tak lebo to není, to sa nás netýka. To je tá záchrana planéty, hej. Potom budem riešiť argument, že si pamätám, pred veľa rokmi bol argument teda, že aká je návratnosť a že keď je návratnosť, veď energie majú len ako lineárne stúpanie, hej, to keď sme vysvetľovali voľakomu, že to bude, že energie budú stať úplne iné peniaze, ako stoja, že to nebude mať lineárny charakter, to ešte nikto nevedel o Ukrajine, alebo teda teraz o Iráne, áno. To znamená, že druhý bol teda zlý argument, že aká je návratnosť. A ja tvrdím, že keby sa vlastne to prezentovalo následovným spôsobom, že pasívny dom, alebo nulový, alebo nebodaj plusový dom má tú výhodu, že keď sa niečo pohnojí, keď sa niečo stane, napríklad vďaka klimatickej zmene, ktoré sú extrémne prejavy počasia, niekde padnú venkové káble, a táto lokalita zostane bez energie nejakú dobu, tak ten v tom pasívnom dome má ďaleko menší problém ako ten v tom nezateplenom paneláku. Áno. A tam je teraz problém s tým príkladom dobrej praxe je to, že najprv by naozaj to muselo byť, nastať tá situácia, že ja som sa pripravil na budúcnosť a tá budúcnosť už nastala. Áno, ja rozumiem, áno. Čiže musíme to naozaj vedieť vysvetliť na to, že to je vlastne naozaj budovanie odolnosti, znamená aj energetické, aj potravinovej, aj ako proste odolnosť na nejakú, tak ako si povedala ty, že v koncepte permakultúry je to založené na tom, že sa pripravujeme na ten scenár A, B, C, áno. D, alebo koľko ich bolo. Áno. To znamená, že ako to vysvetliť že sa vlastne pripravujeme na scenár BC, nie ten A, že všetko pôjde na parádu, áno, ale zároveň nestrašiť. A toto mi príde ako... Hej, rozhodne to je veľmi náročné. Ja z pedagogického hľadiska na to používam emócie. Nechám prežiť toho človeka niečo, čo sa ho dostatočne dotkne, a emocionálne, lebo tu na logika nefunguje. Toto nie je na logickej úrovni, takže snažím sa vytvoriť nejakú takú úlohu, nejakú proste situáciu, v ktorej človeka sa dotkne vnútorne tá emócia, on si ju zapamätá tú emóciu a dokáže si ju priniesť do toho bežného života. Hej, niekedy mám dokonca takú tendenciu, že si vravím, že pri sámvačku ja vypnem treba jeden víkend im tú vodu. A že budeme proste musieť si to prežiť, že sa hrajme teraz chvíľku, že tá voda tam vôbec nebude, nie že len tak trošku, hej. A že to zahrkanie tými emóciami má vždycky na ľudí
dosah, lebo na logickej úrovni, neviem, každý vie, každý áno, veď som to, ja sama som taká, ja si to veľakrát uvedomím, že áno, veď toto by bolo veľmi dobre, keby som takto robila, ale nemám síl. Ale druhá vec je, že je to krok za krokom, že niekto má schopnosť ísť míľovými krokmi a niekto potrebuje cupítať a ešte pritom bude 3-krát odbáčať. Proste asi sa to nedá zo všeobecniť, že koho čo kde presvedčiť. A ja fakt nie som ani typ, že nerada ľudí presviečam, akoby, že tlačím do toho. Mám pocit, že ešte skôr môžem dospieť do odporu, ale vždy im, aj keď som navrhovala záhrady, som sa snažila dať im možnosti na výber a vysvetliť, keď si vyberete túto možnosť, tak to pôjde týmto scenárom, túto možnosť, takto a je to na vás. Kľudne si vyberte ktorýkoľvek, ja budem v poriadku, ja vám to potiahnem a vymyslím, ale musíte si vy rozhodnúť, ktorý scenár si zvolíte z toho. A v podstate väčšinou dám ľuďom, že OK, tak toto bude tá nosná trasa, ktorou pôjdeme a necháme si, ale vedzte, že kedykoľvek môžeme premostiť aj do tejto. Hej, že takto, ja vám to tak navrhnem, že sa bude dať tá beta verzia, tá bečková, tam proste pridať. A toto možno, že je tiež riešenie, že my ako architekti, že ten systém vymyslíme tak, že bude flexibilný, že my ho, či si to ten človek želá alebo nie, vnútorne je to vlastne jedno, my ho vytvoríme tak, že bude schopný adaptácie a že ten človek v tej chvíli môže premostiť a že sa bude vedieť vynájsť potom a neostane niekde odrezaný od základných potrieb, ktoré, že pravda, že teplo, elektrika, voda. Pitná, ale práve treba to splachovanie, že na tom, ja to na kurze ľuďom na tom ukazujem, pretože s tým sa naozaj už stretli. Ano. Skoro každý, že nešla voda a že teraz kto si potiahne zápalku, kto bude ten, kto pôjde posledný na ten záchod, a nechávam ich ako istou problémovou úlohou, no dobre, tak a sa to stane, tak čo by ste urobili, ako by ste to vyriešili, čo by sa s tým dalo urobiť v tej chvíli. Ako by ste sa rozhodovali? No dobre, a teraz skúsme tomu predísť. Tak čo by ste mohli urobiť preto, aby ste tomu predišli? Snažím sa na ten ich mozog, tých ľudí trénovať na to, že si to cvičiť. A to je podľa mňa tiež možno, že zaujímavá možnosť, že aj v rámci architektúry možno, že si robiť občas takúto zábavku, takúto akoby súťaž kvázi tímovú, že je nejaký problém a ako by sme ho vyriešili, ako by sme sa zachovali, ako by sme k tomu pristúpili. Lebo na tých ľudí to funguje. Keď sa spýtam na kurze, čo si pamätajú, tak toto sú veci, ktoré sa ich emotívne dotkli. Ktoré ich akoby naozaj, že museli, že hlava potom sa zapla, ale na chvíľku proste tie emócie tam zahrali. Dobre, skúsim poslednú otázku, takú väčšinou prosím hosti, že by teda spravili nejaký taký odkaz, hej, architektom, projektantom. To znamená, že poprosím teba, že skús teda nejaký taký odkaz na záver. V podstate, že prečo a ako by architekti, nie len teda krajiny, ale aj architekti budov a urbanisti v podstate sa mali zaujímať o princípy permakultúry a ako ich môžu využiť v tej praxi a prečo je to dôležité práve v kontexte adaptácie na klimatickú zmenu. Ty mi dávaš dneska samé náročné otázky, ale poviem tak, že môjim veľmi, veľmi obľúbeným architektom bol Christopher Alexander, ktorý napísal zopár veľmi zaujímavých kníh o tom, ako navrhovať architektúru skutočne pre ľudí. Že nie, že tvorím dielo, nejakú masu, ale že tvorím priestor pre ľudí. A toto je podľa mňa veľmi dôležité si uvedomiť, že my sme v službe, či záhradní architekti, alebo normálni architekti stavební, že my sme stále v službe človeku a že našou úlohou je robiť diela, ktoré slúžia človeku, nie opačne, nie človek tomu dielu. A hľadať tú cestu pre toho človeka, aby sa jemu tam žilo spokojne, šťastne, neznamená metre štvorcové, ale znamená určitú efektivitu a estetiku a určitú láskavosť, harmóniu, že už dávno vieme, že to prírodné človeka upokojuje, dáva ho do
proste do tej vnútornej pohody. Čiže prijať trebárs ten biofilný typ dizajnu, kde naozaj tá zeleň hrá a nie je len estetickým doplnkom, ale naozaj je tam pre toho človeka prítomná. Že proste pracovať s tým, že ak som architekt alebo záhradný architekt, tak potrebujem mať rád ľudí a vedomím, že pracujem pre nich, pre ich dobro, pre ich život a že som kúzelník, ktorý má šancu proste ľudí im počarovať trebárs s dobrým životom. Že to, čo ja urobím, oni potom žijú. To je ako ja som aj prestala robiť záhrady presne z tohto dôvodu, že som už nedokázala uniesť túto obrovskú zodpovednosť, že vlastne ja som ten, kto definuje, ako oni budú tak trošku žiť. Hej, a takže prosím, robme to s týmto vedomím, že to robíme hlavne pre ľudí a môžeš mi pripomenúť tú druhú časť otázky? V kontexte adaptácie na klímu, prečo to je dôležité robiť v kontexte klimatickej zmeny? Pretože je to úplne klišé, ale ja mám teda 4 deti. A akokoľvek problém je riešením, a teda vždy existuje riešenie, tak si zvedomujem, že ja teraz, v tejto chvíli tu a teraz tvorím to, čo budú žiť moje deti. To ja teraz tvorím, čo budú žiť moje deti. A každý si potrebuje na to odpovedať sám. Čo za tú vetou ďalej doplní. Proste, čo tvorím teraz, budú žiť moje deti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si prišla. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Tento podcast tvoríme najmä pre architektov, projektantov a odborníkov, ale je určený všetkým, ktorí sa chcú zorientovať v adaptácii na klimatickú zmenu. Ďakujeme za každý váš odber, like, komentár či zdieľanie. Skutočne nám pomáhajú zvyšovať pozornosť verejnosti pre túto tému. Ďakujeme, že s nami budujete komunitu klimaticky zodpovedných architektov. Adaptácia nie je len ekológia, je to bezpečnostná disciplína.